Takže dobrý deň. Počujem, že sa počujeme. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Ja sa volám Bianka Stupacherová, som zdravotnícka novinárka v denníku Pravda. Už dlhé roky vedujem sa medicínskym témam. A dnes tu mám veľmi peknú tému. Budeme tu mať tému kúpeľnej liečby, vplyv sírovodíka na kožu. A mám tu veľmi vzácneho hostia, ktorý má podobne germánske priezvisko ako ja, pán doktor Michal Scheibenreif. S kúpeľou Smrdáky, pán doktor. Ďakujem pekne, teším ma. Dobrý deň všetkým. Dovoľte, aby som na úvod niečo prečítala a vás uviedla vlastne do problematiky. V smrdákoch je zázračná voda. Síce má špecifickú vôňu, ale dokáže vyčistiť ubolenú, zapálenú kožu v priebehu niekoľkých dní. Málo kto to vie a málo sa to medializuje, ale táto voda v porovnávacej štúdii u pacientov so psoriázou dosiahla lepší efekt ako terapia vodou z mŕtvého mora. Aj o tom budeme hovoriť. Pán doktor, ako dlho pracujete v smrdákoch? Ja pracujem v smrdákoch vlastne od novembra 2020, čiže už to budú 3 roky za chvíľočku. Vy máte také nemecké alebo rakúske priezvisko Scheibenreif. Odkiaľ ste? Ja som z Nitry a nemám nič spoločné s Rakúskom ani s Nemeckom, ale je to rakúske priezvisko. Vy ste vlastne kožný lekár. Budúci v atestácii. Budúci kožný lekár, lebo vieme, že v kúpeľoch Smrdáky sa väčšinou, o tom tiež budeme hovoriť, liečia kožné ochorenia, ako psoriáza, ako atopický ekzém a tak ďalej, ale k tomu sa dostaneme. Takže môžeme začať našu prezentáciu, môžeme si tam dať vlastne prvý slajd. Chcete k nemu niečo povedať, alebo mám sa hneď začať pýtať? Môžete sa kľudne začať pýtať. Balneoterapia. Skúsme preložiť toto slovo, ja verím, že ho mnohí poznajú, že čo to vlastne balneoterapia znamená. Balneoterapia vlastne v preklade laicky znamená liečba vodou, termálnou, a teda je to jeden z najstarších spôsobov liečby ochorení celkovo. A teda kúpele Smrdáky sú zamerané predovšetkým na kožné ochorenia a popri tom sa tam liečia aj rôzne pohybové diagnózy. No a balneoterapiu môžeme rozdeliť na nešpecifickú a špecifickú. A to sa chcem spýtať, čo to znamená, že nešpecifická, špecifická? Takže nešpecifický je taký ten celkový účinok, keď prídete ako človek zvonku, ako pacientka vlastne do kúpela, ten prvotný efekt na organizmus, že cítite, že niečo sa s vami deje. Je to vlastne ako laicky povedané tá myšlienka, že idem si oddychnúť do kúpeľov a teda vlastne, že sa ponoríte do tej vody po hladinu srdiečka. No a vlastne cítite, že s vašim organizmom sa niečo deje, že oddychuje, relaxuje. To je ten wellness taký. Áno, vlastne. je to vlastne úvod do tej liečby, že cítime, že s našim organizmom sa niečo príjemné deje. No a potom tá špecifická stránka balneoterapie a vlastne aj smrdák, to je už ten konkrétny účinok a teda v našich kúpeloch, v našom prípade sírovodíka, čo je tá kľúčová molekula obsiahnutá v našej zázračnej vode. No a síra je teda nevyhnutný organizmus pre správne fungovanie našej kože a teda pre zlepšenie celkového stavu našej pokožky, vlasov, nechtov, ale samozrejme, čo sa pôsobí aj na kĺby a teda chrupavky a kĺbnú tekutinu. A teda princípom smrdák a zlatom nevyčísliteľným je teda sírovodík. Tu treba prezradiť, čo ja som tiež veľmi dlho nevedela, že v smrdákoch je taká vysoká koncentrácia toho sírovodíka ako nikde inde. Áno. Nie, že určite nie na Slovensku, ale neviem, kde aj v okolí, pretože keď si to vlastne porovnáme s takými Európe piešťanmi... a zrejme aj v Európe. Keď si to porovnáme napríklad s piešťanmi, čo je ten istý vlastník ako smrdáky, tak vlastne v piešťanoch je okolo 7 mg vlastne sírovodíka na liter, 7 až 10, a tuto je vyše 600. Vyše 630, alebo tak. Miligramov na liter. Čiže je to sila. No a vlastne v konkurenčných kúpeloch, ktoré sa zameriavajú na kožné ochorenia, je tam maximálna koncentrácia tak 8 až 10 mg na liter. Čiže ten rozdiel je priepasný a preto tam treba dôrazne zvažovať aj teda tú lekárskú konzultáciu. Čiže tá vaša voda je taká, že vy ju vlastne musíte riediť. Áno. Ona vlastne vyviera studená.
Môžeme prejsť ďalej, tam bude ďalej niečo o histórii. Áno, tam bude vlastne, takže môžeme začať ešte predtým, ako sa dostaneme späť k tej vode, niečo z histórie. Takže prvá písomná zmienka je vlastne približne zo 17. storočia. Je známa taká legenda, teda povedz o pastierovi, ktorý v pramene okúpal svoje bolavé nohy a vyliečil si ich a vlastne z toho obdobia pochádza aj prvá písomná zmienka. Rozvoj samotných kúpeľov Smrdaky nastal vlastne pred a po druhej svetovej vojne, kedy boli objavené a chemickým rozborom aj uznané ako liečivý prameň vlastne dva pramene, ktoré máme v Smrdakoch, Jozef 1 a Jozef 2. Dvaja Jožkovia, to je také milé. Áno. No a vlastne bol prvý majiteľ kúpeľov, teda pán Vietoris, nitriansky podžupan, teda nitriansky župan, tak on založil tú budovu, ktorú aj vidíte na obrázku Miera, ktorá je vlastne dodnes symbolom Smrdak. Je to ozaj krásna historická pamiatka, oficiálne uznaná ako kultúrna pamiatka. No a tam vlastne ako prvé prebiehali tie procedúry, aj tá balneoterapia, aj doplnkové procedúry potom. No a postupne sa Smrdaky rozrastli do dnešnej podoby, kedy vlastne kúpeľný dom je samostatný a v rôznych kúpeľných domoch sú rôzne ďalšie procedúry. Keď hovoríme o tej histórii, ešte keď pri nich chvíľočku zostaneme, my vieme, že dnes medicína, hlavne rôzne lieky, biologická liečba, to kráča milovými krokmi a vyslovene za pár rokov sa to veľmi zmenilo. Ale čo sa týka tej kúpeľnej liečby, tak podľa mňa je taká, že ona zostáva celé tie roky svojím spôsobom vlastne rovnaká. Áno, presne. To je vlastne aj taký vtip, že vlastne všetko sa mení, ale Smrdaky zostávajú. Áno, fakt je to vlastne záber na celý organizmus. Tá voda je to klenot vlastne pre našu kožu a ten účinok je jednoznačný u 95% pacientov, že po tej poisteneckej, teda preplácanej kúpeľnej liečbe 95% pacientov po 3 a 4 týždňovej liečbe odchádza vo výrazne zlepšenom stave. Samozrejme, každý organizmus je individuálny, ale efekt tam je. A hlavne to vidíme u pacientov, ktorí prídu prvýkrát, že už po prvom týždni na nich samých vidíte, že sa cítia lepšie, že fakt prichádzajú rozžiarení k nám, alebo keď my ideme k ním na vizity, že ten efekt tam je. A je to zázrak, že niečo tak vlastne starobile sírovodík pochádza vlastne z organizmu dinosaurov, takže on tu bol s nami 100 milióny rokov, že tá molekula vlastne síry má takýto záber na organizmus v podobe tej termálnej vody. Odchádzajú doslova v inej koži od vás potom. Áno. Z toho liečenia. Presne tak. Dobre, tak poďme ďalej sa pozrieť. Tu budeme mať viac o tých prameňoch. Vlastne nemusíme ísť až do podrobností, že čo všetko tá voda obsahuje. Lebo... Vlastne tá tabulka, tu sme už spomínali, že tie priepasné rozdiely vlastne v koncentrácii toho syrovodíka naprieč slovenskými kúpeľmi. No a my ho máme teda obsiahnutý 680 mg na liter. Vlastne tá voda vyviera z tých prameňov pod tou fontánou, ktorú vidíte na fotke, studená. A preto má taký liečebný efekt. Vlastne vyviera 12 stupňovej vode. No a potom nateká teda do tých našich smrdackých vaní, ktoré sú v kúpeľnom dome a tam sa riedi podľa našej indikácie lekárskej, podľa celkového zdravotného stavu pacienta. Riedi sa a zohrieva sa na teplotu 36 až 37 stupňov Celzia. Pozrieme sa, že či to je na ďalšom obrázku. Áno. Takže tam, tu treba vlastne zdôrazniť, že napríklad v Piešťanoch vyviera voda horúca. Tam sú tie pramene horúce, naopak ju treba chladiť a ešte aj to zvyškové teplo sa využíva na kúrenie a tak ďalej. A tu v Smrdákoch je tá voda vlastne studená, je bezbublinková. Napriek tomu to je tá zázračná vec, že vlastne je liečivá už pri tom termálnom pramení. Keby sa vlastne takýmto spôsobom neriedila, tak je tak liečivá, keby sme vás namočili do toho priameho prameňa, že by bola až škodlivá. Áno, že to je príliš vysoká koncentrácia. A keď sme pri tom, alebo možno to ešte budeme hovoriť, že aj ako sa rozhodujete, môžeme to aj pri tomto slajde povedať, že ktorému pacientovi koľko, že pri tých čiastkových kúpeľoch je trošku iná koncentrácia tej vody ako pri tých kúpeľoch, keď sú celkové v tej vani. Inak sa asi rozhodujete, keď tam máte dieťa, alebo keď tam máte niekoho, kto príde prvýkrát a ešte neviete, ako bude reagovať ten organizmus na to. Áno, môžeme si to vlastne povedať tak pekne po poriadku. Základnou procedúrou vlastne Smrdakoch je teda liečebná vaňa.
Do tej vane ide človek po našej lekárskej prehliadke vstupnej, ktorá je podmienkou na to, aby mohol tento kúpel každý z nás absolvovať. No a na lekárskej prehliadke vlastne podľa celkového zdravotného stavu, predovšetkým podľa stavu srdiečka, pretože fyziologickou vlastnosťou sírovodíkového prameňa je to, že okrem toho teda, že lieči, rozťahuje všetky cievy organizmu, je to tzv. Vazodilatácia. No a tento efekt výrazne vlastne prekrvuje všetky naše cievy v tele. No a práve preto my musíme rozhodnúť, že ako nariadíme tú vodu, ktorú potom teda pracovníci v balneoterapii napustia a nariedia, pretože každý ten organizmus je iný. Niekto má problémy so srdiečkom, niekto s dýchaním, niekto s pečeňou a tak ďalej a tak ďalej. Sú tam tiež rôzne nervové kontraindikácie, však k tomu sa dostaneme. No a vlastne, keď my stanovíme tú koncentráciu, ktorá je teda buď 1/40, 1/20, 1/10, alebo teda fyzicky zdatní, úplne komponovaní ľudia zvládnu aj 2/10, to je najvyššia možná koncentrácia, tak ich vlastne dáme do toho kúpela, ktorý trvá od 10 do 15 minút. 15 minút je vlastne najvyššia možná koncentrácia, pretože keby to ten kúpel... Najdlhší možný čas je to štvrťhodinka. Najefektívnejší čas, lebo už ďalší vlastne čas by bol kontraproduktívny, jednak z toho prehriatia a prekrvenia a jednak už vlastne pri vyššej teplote sa minerály vrátane síry už nevstrebávajú do organizmu a následne neputujú teda do krvi. Čiže vy, keď toho pacienta prvýkrát vyšetrujete, keď príde do kúpeľov, tak vy vlastne aj stanovujete, aká bude teplota tej vody. Lebo ja sa musím priznať, že som v Smrdákoch sa bola aj pozrieť jeden víkend, takže viem aj trošku, o čom hovoríme. Aj som bola v takom kúpeli. A napríklad ja som požiadala, že mám problém so žilami a že nechcem, aby tá voda bola veľmi teplá, aby mi ju veľmi nahriali, aby ma tie žily potom v noci neboleli. Áno, v tom prípade vlastne potom zmierňujeme tú teplotu. Najmenšia je tak 35 stupňov, najvyššia je 37 stupňov Celzia. To fakt akože... Stáva sa, že aj zdraví ľudia si sami povedia, že že bolo to že chcem tú vodu nižšiu, tak potom ju vieme prispôsobiť a to srdiečko treba mať nad hranicou ponoru. Áno, to je ponoru. Ďalšia podstatná vec, že vo vani sa nesmieme potopiť pod hladinu srdca práve vlastne kvôli tomu fyziologickému efektu sírovodíka, že prekrvuje organizmus, takže aj komponovaný zdravotne úplne bez žiadnych obmedzení človek by mohol skolabovať už po prvej vani. Takže to je veľmi dôležité a podstatné. Taktiež nie je v žiadnom prípade pitná tá voda. To som sa spýtala, pani sestrička zase hrozila, že či sa z tej vody môžem napiť, že čo to urobí. Ježišmaria, nie, to si môžete maximálne oliznúť prst, že to je také trpké, ale áno, teda vlastne, radšej to neskúšať. Aj tie výpary pôsobia na celý ten priestor, v ktorom vlastne prebieha ten kúpel. Že jednoducho fakt tá síra ide všade, nielen do organizmu, ale aj do celého toho priestoru, takže aj tie výpary sú veľmi silné a koncentrované a keby ste sa z toho napila, tak jednoducho organizmus by to nezvládol, či už cez tráviaci trakt, alebo proste je to zakázané. Čiže také niečo ako pitné kúry v Smrdákoch neexistujú. Ani vdýchovať fyzicky tú vodu do organizmu. To ani inhalačné žiadne procedúry. Áno, tak. A taktiež tam tá hranica ponoru na tej koži, keď človek vyjde z tej váne, tak je vyslovene vidieť, že je červený po tú hranicu. Že niečo sa s tým organizmom dialo. Áno, to je vlastne ešte zaujímavé, lebo to si z iných kúpeľov až tak nepamätám. Áno, to je vlastne efekt toho prekrvenia, lebo vlastne sírovodík sa vstrebáva cez Langerhansové bunky, teda má primárny ten liečebný účinok na Langerhansové bunky, ktoré nachádzame v koži. Ten efekt je teda protizápalový a posilňujúci našu imunitu. No a ten efekt potom vlastne lieči tie kožné problémy. A znižuje pocit svrbenia, to je zaujímavé tiež. Znižuje pocit svrbenia a vlastne ten prvý týždeň prebieha taká tá reakcia, to začervenanie kože a tie ďalšie týždne sú práve, preto je stanovená tá doba 21 až 28 dní, že tie ďalšie týždne reaguje koža na to hojenie tou sírou a teda odšupuje sa v prípade psoriazy tie najzašupinatejšie ložiska, pekne sa zacelujú. Pôsobí tam vlastne tá imunochemická reakcia, s ktorou vás nejdeme zaťažovať v tej koži. No a potom z kože vlastne putuje tá síra do krvi. A vlastne tým krvným riečiskom, keď prejde ten minerál síry, tak potom je tam ten efekt, ktorý ste práve povedala, Bianka, že vidíte vlastne to začervenanie na koži. Je to prirodzená reakcia, mnohí pacienti sa zlaknú, že čo sa s nimi deje, ale my im to veľmi zdôrazňujeme už pri vstupe a opakovane počas celého pobytu, že je to normálna reakcia, ktorá je práve žiadaná a tam vlastne je vidieť, že niečo sa s tou kožou deje.
Taká pikoška, máte skúsenosť, že keď sa po takom štvortýždňovom pobyte u vás človek vráti domov, že ako dlho z neho je cítiť tú síru napriek sprchám a vlastne to že sa umýva človek teda bežne? My ako doktori a zamestnanci si to pekelník. Už neuvedomujeme vlastne ani ten zápach, ale ten zápach je teda charakteristický, odtiaľ je vlastne aj názov smrdáky. No a tá síra je cítiť a je to individuálne, ale teda najmä tí, čo sú prvýkrát, tak ich rodinní príslušníci asi budú v miernom šoku po návrate, lebo je to charakteristický zápach. No, keď prídete do Smrdák, kde ste srdečne pozvaní, tak ja som to vtedy necítila, lebo bolo suché slnečné počasie, ale dozvedela som sa, že najmä keď je vlhko, že tak daždivo, tak vtedy ten pach toho syrovodíka je tam teda v tej obci, však preto sa aj Smrdáky vlastne nazýva. Áno. Takže to je zaujímavé. Je to vlastne vlhkosťou vzduchu sa zosilňuje tá vôňa. No. Hej. Teraz máme ďalej vlastne, že indikácie. My sme tu už čiastočne načali tú tému, že sú to teda najznámejšie sú tie kožné choroby, ale sú aj mnohé ďalšie, ktoré sa tu liečia. Takže povedzme si niečo o tom. Takže vlastne základnými indikáciami a pacienti najčastejšie prichádzajú so psoriázou, ďalej vlastne s atopickou dermatitidou, pri ktorej vlastne liečíme aj deti od 3 rokov. Ďalšie chronické dermatózy, tínedžeri, ale aj ľudia v produktívnom veku k nám hojne prichádzajú vlastne z akné a taktiež vlastne sa zaliečujú, alebo teda doliečujú aj stavy po popáleninách a teda aj vrátanie kožných prejavov, sú tam potom teda indikácie na kožu, kde je rozsah, na pohyb, kde je vlastne rozsah od vertebrogénneho algického syndromu, to je taká najčastejšia diagnóza, ďalej pohybové, kolbové, psoriatická artritída, samozrejme teda, že psoriáza prechádza aj do kolbov a niektorí pacienti majú len kolbné prejavy a naopak nemajú prejavy na koži. Bechterevová choroba, koxartrózy, no a takéhoto typu vlastne ochorenia. Ja sa k niektorým vrátim, čo ma napríklad zaujalo, to akné. Ak sa tam ocitnú pacienti s akné, tak to asi nejde len o nejaké neestetické akné na tvári. Obyčajne sú to nejaké ťažšie stavy, kde majú aj ten chrbát zapálený. Pustulózne, hnisavé stavy. A nie sú to len ľudia, že keď si predstavíme, že v tínedžerskom veku, ale aj 30-tní, 40-tníci, že s tým dlho trpia a aj po opakovanej liečbe sa im to vracia a práve tie smrdáky sú kľúčové ako súčasť liečby kožných ochorení, takže vlastne v kombinácii so svojou liečbou stanovenou svojimi spadovými kožnými lekármi, tak ten efekt, samozrejme, keď pacient dodržiava tie režimové opatrenia, tak je veľmi silný a je tam ten efekt polročný až ročný vlastne. A tie stavy po popáleninách, to je tiež také zaujímavé, že riešia sa vlastne jazvy v tejto vode, v týchto kúpeľoch. To zmäkčuje asi jazvy však. Áno, ono zmäkčuje vlastne ten kolágen v tých vzniknutých jazvách, keloidných jazvách. No a vlastne sám som zažil vlastne prípad pacienta, ktorý zažil vlastne výbuch a už bol teda v zlom stave celotelovom a krásne sa mu vlastne tie jazvy zmäkčili, zjemnili a samozrejme, že to vplývalo aj na jeho psychiku, lebo on došiel v ťažkých depresiách a vlastne po tom prvom pobyte fakt akože mi povedal, že pán doktor, že smrdáky sú fakt záber, že je to nie len oddych pre telo, ale aj pre dušu. A keď vám toto povie pacient, tak to je fakt akože niečo, že také zadosťučinenie, že je to úžasné, že vlastne niečo takéto na Slovensku máme. Dobre, môžeme ísť ďalej. Pohybovky sme si povedali klasicky. A tu máme vlastne pekné obrázky z jednotlivých druhov, vlastne tie balneoterapie, čiže vidíme tam vlastne ten celotelový kúpel, o ktorom sme si... Áno, to je tá základná procedúra. Tá voda sa nahreje priamo v tej vani? Vlastne? Tam vidíme vlastne aj tú čiaru, do ktorej sa pacient ponorí, teda pacientka do tej vane, čiže po túto hladinu už nesmie ísť nižšie, čiže... Potom tam vidíme čiastkový kúpel, presne, že to môže byť tá aknózna pleť napríklad. Máme tam ešte aj jednu smaltovanú vaňu, tam vidíme vlastne niklovú vaňu, to sa vždy pacienta pri príjme aj pýtame, že či nie je náhodou alergický na kovy, pretože tam by mohla nastať nepríjemná kožná reakcia a takých pacientov alergických na kovy umiestňujeme vlastne do smaltovanej bielej vane klasickej, ktorú poznáme z domu.
Áno, áno. To je čiastkový kúpeľ tam Potom vpravo. sú čiastkové vodné procedúry. To na obrázku vidíme vlastne minerálnu misu. Tá sa dáva práve pacientom aj z akné, s prejavmi atopie alebo seboreji na tvári, alebo taktiež psoriazy vlastne s tými ťažkými psoriatickými stavmi, keď majú pacienti seboreu alebo teda psoriazu vo vlasoch, tú zašupatenú, a pardon, tam som sa pomýlil, rozaceu na tvári som myslel, hej. Potom tam vidíme vlastne čiastočné nožné a ručné vane, zase pri psoriatikoch je to veľmi fajn, že krásne im to ešte popri tej vani odšúpi ložiska na rukách a nohách. Dobre. Slnenie na klasickom slniečku, taká tá vlastne helioterapia vo všetkých kúpeľoch odporúčané. Prebieha v letných mesiacoch, kedy vlastne je nahradená fototerapiou. Samozrejme, že pacienti, ktorí neznesú prirodzené slnko alebo fototerapiu, tak sú bez týchto procedúr a niektorí si zase vyžadujú len fototerapiu. Máte tam pekné solárka, áno, to som videla. Áno, ale niektorí si vyslovene žiadajú, že chcú byť počas leta len na slniečku, čo je samozrejme, my im to zdôrazňujeme, že so zdravým sedliackým rozumom, alebo potom samozrejme sú aj takí pacienti, experti, ktorí sa zoškvaria. No a to ja som si všimla, že tí pacienti psoriatici a atopici, oni majú radi to slniečko, lebo tam sa zlepší ten stav kože, ale zás to má svoje ale, však už tu bola prednáška o kožnej rakovine, takže aj na to treba dávať pozor týchto pacientov. Tak poďme ďalej. Takže vlastne potom tam máme tú fototerapiu, ako vidíte tie kabinky. Je tam fototerapia pre psoriatikov UVB a UVA pre atopikov. Je tam rozdiel vo vlnových dĺžkach, však s tým vás nebudeme trápiť, ale vlastne je to indikované pre atopikov a psoriatikov zvlášť. Sú teda celotelové tie fototerapie, alebo potom sú čiastkové, keď majú pacienti prejavy na dlaniach a ploskách nôh, a to je vlastne pri psoriatikoch tie také zašupinatené ložiska. A potom tam vidíme, teda ľudovo povedané, ten hrebeň alebo kefu svetelnú na vlasy pri takých zašupinatených hlbokých ložiskách na hlave. Áno, a potom tam vidíme strašne veľa krémov. Áno, to je také naše smrdácké tajomstvo. Sú tam zarábané smrdácké masti, vlastne, ktoré pacientovi dávame pri vstupe. My im so sestričkami vysvetľujeme, že ktorá mastička sa aplikuje kedy. No a s nimi si potierajú všetky ložiska, sú rozdielne na deň a noc. No a ďalej sestričky vlastne počas týždňa ako procedúru ošetrujú pacientov vo vlasoch, za ušami a po tele, ak majú nejaké rozškriabané, zašupinatené ložiska alebo zakrvácané, že vtedy dávame také hojivé tinktúry. Tam je rozdiel v tej liečbe, čo som si ja tiež dlho neuvedomovala, lebo mám tiež syna s atopickým exémom, aj keď nie s nejakým závažným našťastie, že keď je rozškriabané ložisko, treba exematické alebo mokvajúce, že to sa úplne inak lieči, ako keď je tá pokožka iba suchá šupinata, treba ju naopak premasťovať a obnovovať tú kožnú bariéru, lebo keby sme tú masť dali do rany, začalo by nám to mokvať. Takže áno, presne, také to sa treba naučiť. Áno, lebo aj v priebehu pobytu môže nastať tým efektom sírnych kúpeľov alebo bahna stav, kedy sa vlastne niektoré ložiská otvoria v zmysle mokvania a hnisania, tak tam potom prispôsobujeme tú liečbu, že tam dávame rôzne hojivé dezinfekčné roztoky alebo zase potom aj krémy so silnejším záberom, ktoré vlastne tie prejavy zhoja. Čiže v prípade zhoršenia prispôsobujeme tu aj na začiatku stanovenú liečbu mastičkami. Dobre, poďme ďalej, aby sme to všetko stihli. Áno, tu vidíme ďalší vlastne náš klenot bahenný zábal. Bahenný zábal vlastne indikujeme nie všetkým pacientom, musíme teda zvážiť jeho celkový zdravotný stav, hlavne aby to zvládol srdiečko, lebo je to ešte horúcejšia procedúra ako tá voda. Tá vaňa, bahno smrdácké má teplotu 45 stupňov a uvoľňuje vlastne tie svalové spazmy a teda je to taká vhodnejšia procedúra na pohybové ústrojenstvo, teda na všetky kĺby. Samozrejme musíme tam zvážiť, či pacient nemá nejaké umelé kĺbne náhrady alebo titánové platničky alebo ďalšie obmedzenia, kedy vlastne bahno nevidíte, nepodávame, lebo vidíte, že sama Bianka, že to ide na kožu. Nemajú ho deti, iba dospelí majú bahenné procedúry. Prečo? Asi z hľadiska práve tej teploty, že to by dieťa nezvládlo. Aj vývoja celkového stavu vlastne detského organizmu. A veľmi ťažko sa umýva, ale to je to isté ako v Piešťanoch. Človek sa z toho nevie osprchovať. Áno.
je také lepivé, ale to je vlastne ten účel, aby prenikali tie látky do organizmu. Do chrupaviek a svalov. Hej. Potom vlastne sú tam ďalšie, teda toto sú už doplnkové procedúry. Parafín. Parafínový zábal, ten má veľmi dobré účinky tiež na pohybové ústrojenstvo. Veľmi veľa pacientov s psoriatickou artritídou si vyslovene žiada parafínový zábal na ruky, ktorý aj vidíme na obrázku a fakt má to uvoľňujúci efekt. Parafín sa dáva v dni. Bahno nemôže byť každý deň, je to obdeň, lebo je práve preto, že je veľmi silné a tí, ktorí môžu, tak mimo dní, keď majú bahno, tak majú práve ten parafínový zábal. Potom samozrejme väčšina pacientov zbožňuje aj masáž, ručnú, klasickú, veľmi si u smrdákoch pochvalujú, tak týmto pozdravujeme aj našich masérov v smrdákoch. No a potom je tam doplnková vlastne elektroliečba, ktorú asi všetci, ktorí ste boli v kúpeloch, poznáte. Sú tam klasické vlastne prúdy, rôzne také magnetické kolesá, ktoré majú uvoľňujúci efekt na pohyb. No a samozrejme tiež tam treba zvážiť rôzne kontraindikácie, ako napríklad vlastne magnety v tele, teda vlastne implantáty v tele, kovové. Alebo nejaký kardiostimulátor. Áno, vtedy vlastne to musí byť obmedzené, respektíve nemôže to ísť na lokalitu, kde je nejaký kov v tele. No a potom máme vynikajúce vlastne fyzioterapeutky, ktoré prispôsobujú podľa našej ordinácie ako doktorov vlastne tie rehabilitačné cvičenia už na tú danú lokalitu, ktorú si aj pacient žiada, alebo ktorú vidíme, že tuto by sa mohlo zlepšiť, že aby mal aj také rehabilitačné cvičenia. Také relaxačné máme aj skupinové cvičenia, to sa pacienti smejú, že potom cvičia ako akvabely. No a potom tam máme už napríklad podvodnú masáž, to je taká relaxačná procedúra, alebo doplnková procedúra, keď pacient nemôže mať napríklad každý deň tú sírovú baňu, tak sa kombinujú s rozličnými inými baňami. Pozrieme sa, ďalej, že čo je na ďalšom slajde. Vlastne bahno, o ktorom sme už hovorili. Povedzme, že aké má výhody v porovnaní s tou vodou. Je to horúcejšia terapia a pomalšie chladne vlastne. Drží teplo. Áno, je horúce, čo som už aj spomínala. Vlastne tá horúčava je kľúčová v tom, že prestupuje vlastne do hlbokých štruktúr nášho organizmu a pacienti, ktorí ho môžu mať, tak sa fakt cítia ako znovu zrodení. Ja sa priznám, ja som nevedela, že v smrdákoch je aj bahno, ja si ho fixujem s piešťanmi. Mala ste, Bianka, bahno na sebe? Mala som bahno, že preto som hovorila o tej sprche, že sa mi nedalo umyť. A napríklad, kde sa v smrdákoch, ak nedávam ťažkú otázku, kde sa tam ťaží to bahno, lebo ja teda viem z piešťan, že tam je to mŕtve rameno, váhu a v zrecích bazénoch dozrieva. Ako je to u vás? Je to vlastne taký komplexný, komplikovaný proces. No a vlastne ono sa vykopáva, premýva sa, to je tá sírna reakcia tým sírovodíkom a potom vlastne sa premiešava v takých kadiach už priamo v kúpeľnom dome a tu vlastne vidíme priamo už aplikáciu kúpeľníka alebo pracovníka balneoterapie, ktorý ho takýmto spôsobom namiesi, čo je teda fyzicky veľmi namáhavá práca, však si to možno aj sama videla, áno. A prídu s tým k pacientovi. Áno. Alebo ku klientovi. Hej. Takže máme vlastne svoj zdroj toho bahna. Dobre. No. Toto sme spomínali vlastne, že ten liečebný efekt, tu je to tak dermatologicky povedané, ale vlastne to ten liečebný... To sú také vaše rôzne indexy, ktorým rozumiete len vy lekári, že ako to pomáha. Sú rôzne vlastne tie schémy toho kožného výsledku a teda tá remisia, teda vlastne... Čo to znamená tá remisia, to vysvetlíme. A vlastne laicky povedané, kožné ochorenia nie sú vyliečiteľné, teda psoriáza a atopia. Vy už v tele máte nejaké tie predispozičné látky, ktoré vám tú psoriázu vyvolávajú a vlastne liečebným efektom kúpeľov a samozrejme liekov, tabletiek a biologické liečby od kožných lekárov sa organizmus dokáže dostať do stavu tejto tzv. Remisie, že vy vlastne v tele tú psoriázu máte, ale nemáte žiadne prejavy na koži. A vlastne dlhodobými štúdiami v smrdákoch sa zistilo, že vlastne efekt tej remisie, čo aj sám viem podľa toho, ako sa naši pacienti vracajú do kúpeľov, je vlastne, že taký udržateľný stav s miernymi prejavmi, teda, že tie prejavy sú znesiteľné a nie sú vlastne v takom stave zhoršenom, akom nám prichádzajú, tak je minimálne 5 mesiacov a u tých najúspešnejších pacientov je to 9 mesiacov, ale často aj rok, že k nám prídu vlastne aj po roku bez liečby a už sa nevedia dočkať na ten ďalší pobyt.
Dá sa povedať, že či máte lepší úspech so psoriatikmi alebo s exematikmi? Je to veľmi individuálne. Koža je veľmi individuálny orgán. Prejavia sa na nej všetky nielen fyzické zranenia, ale aj hlboké zranenia duše. Takže je to veľmi individuálne a záleží to aj vlastne od celkového životného štýlu pacienta, jeho životosprávy, pracovného zaťaženia. Takže ťažko povedať, ale efekt je veľmi výrazný u všetkých typov kožných ochorení, ktoré sú u nás indikované na liečbu. Poďme ďalej, aby sme to všetko stihli. Áno, tuto zase vidíme nejak. Toto je tá známa porovnávacia štúdia s tou vodou z mŕtvého mora, ktorú sme spomínali na začiatku. Efekt, že sme nad tým mŕtvým morom. Hej. Áno. Tá liečba je vlastne mesačná, čiže 4 týždne. Áno. Môžu si ľudia dovoliť prísť na 4 týždne do kúpeľov, alebo majú tendenciu utekať za kratší čas? Stalo sa nám, že nám pacienti aj utekli, to je mimo záznam, no ale ako 28 Sme live, dňová, takže mimo záznam. No, to sa moc nedá, ale 28-dňová kúpeľná liečba je pre psoriatikov a 21-dňová pre u atopikov. A vlastne dá sa skrátiť ten kúpeľ zo zdravotného hľadiska. Vtedy je, keď napríklad ochoriete na nejakú respiračnú infekciu alebo z vážnych rodinných dôvodov, vtedy je vlastne preplatený poisťovňou, ale ak chcete sama ukončiť dobrovoľne kúpeľnú liečbu, tak tam potom už není ten zvyšný rozdiel vlastne doplatený cez poisťovňu. Takže na to si treba dať aj pozor. Áno. Takže treba si zvážiť zase, či má pacient toľko času, aby mohol tú liečbu absolvovať, ale samozrejme, že v prvom rade musí to byť záujme jeho zdravia až potom ďalších jeho pracovných alebo iných záťaží. A u vás sú väčšinou Ačkoví pacienti alebo Bčkoví? Deti sú, myslím, väčšinou v tej Ačkovej kategórii. A ako je to u tých psoriatikov? Prevažuje zrejme vlastne asi to Ačko, ale je to veľmi individuálne. Hej. Alebo vieme, že pri tej Bčkovej tam si pacient hradí ubytovanie a stravu a vlastne terapiu mu hradí poisťovňa. Pri tej Ačkovej je vlastne všetko hradené. Takže vlastne väčšina pacientov sa snaží uhrať to na to Ačko, ale samozrejme, že o tom už rozhodujú zdravotné poisťovne v kombinácii s ošetrujúcimi lekármi. Poďme ďalej. Tu máme také pekné fotečky. To je vlastne ten liečebný efekt teda psoriázy. Takže vidíme to výrazné zmiernenie po tej 28-dňovej kúpeľnej liečbe. Tak to je naozaj výrazné zmiernenie, áno. To je ten náš smrdácky zázrak, tá voda a naše procedúry. A pokoj, smrdák, hej. Tuto vidíme takého opáleného pacienta. Áno. Vidno, že to slniečko majú radi. Ale zároveň je to vlastne možno aj jeho kožný fototyp, lebo máme vlastne 4 fototypy. Prvý je teda ten albín a ten posledný fototyp, tak ten vyzerá takýto tmavý. Niektorí si to môžu dovoliť, áno. Vy sledujete u nich, povedzme, aj trošku tú problematiku kožnej rakoviny, že dermatoskopom vyšetrujete? Áno, máme tam aj dermatoskopické vyšetrenie, ale teda pacienti s rakovinou celkovo sú kontraindikáciou, teda nemôžu prísť k nám do kúpeľov až potom, keď sú v úplnej remisii a jednoznačne teda sú sledovaní svojimi onkológmi, ktorí sa vyjadria, že môžu prísť do kúpeľov, ale pacienti v akutnom stave rakoviny a pacienti na liečbe s rakovinou nemôžu. Tu si môžeme povedať, lebo sme si slúbili aj tie kontraindikácie. Ja som napríklad taký ľahký astmatik. Ja som mala trošku také obavy, že čo spravia. Robili mi takú čuchovú skúšku, že dali mi pohárik plnej vody. Áno, a som si k tomu... A že keď sa nerozkášľam, že je to v poriadku. Bolo to v poriadku. Takže trošku s týmito astmatickými ochoreniami si treba dať pozor. A ešte, čo je kontraindikácia? Áno, pri astme vlastne robíme túto čuchovú skúšku, či pacient nereaguje na výpary toho sírovodíka. Ďalej vlastne, ako som už spomínal, teda onkologické ochorenia sú kontraindikáciou, potom ďalšou takou výraznou kontraindikáciou je epilepsia, tam musí byť človek 3 roky bez záznamu na elektroencefalograme, čiže on musí byť sledovaný neurológa. Ďalšou kontraindikáciou sú všetky akútne bakteriálne kožné infekcie, však to je logické, že nemôžete prísť vírusové bakteriálne respiračné infekcie, nemôžete prísť chorá do kúpeľov, ďalej akútne infekčné kožné ochorenia, aby nenakazil ďalších kúpeľných hostí. No a čo sme ešte zabudli? Možno si ešte na niečo spomínala. Toto sú také celkový vlastne zdravotný stav musí byť pred kúpeľnou liečbou skontrolovaný internistom, kardiológom, čiže nejaké akutné stavy po infarktoch tiež nemôžu byť hneď prijaté, ale musí tam byť nejaká rekonvalescencia. Toto prejdeme, áno, toto si ešte pozrieme. Tie kožné, môžeme ísť ku detičkám, aby sme to všetko stihli. Tu máme ešte tú atopiu. Ešte tu máme atopický exém, stav pred a po. Tu je vlastne pôsobenie napríklad tej minerálnej misy.
No a vlastne ďalším špecifikom Smrdák je, že ako s malá kúpeľou na Slovensku máme aj deti. Deti k nám môžu prísť na kúpeľnú liečbu vlastne od 3 rokov, v sprievode s rodičmi do 6 rokov, potom môžu prísť už aj samé, teda v predškolskom veku tam musí byť detský sprievod s rodičom alebo so zákonným zástupcom. No a od 6 rokov vlastne detičky sú pod dozorom takýchto milých sestričiek, ako vidíme na obrázku. No a týmto pozdravujem, smrdácké sestričky. No a potom vlastne tam máme ešte školský klub, čiže sú tam aj pani učiteľky, normálne tam prebieha... Škola. Áno, počas týždňa aj škola. Sú tam 3 vyučovacie hodiny denne. Striedajú sa vlastne deti 1-4, ktoré majú procedúry v iný čas ako staršie deti. No a majú tam normálne základné predmety. Čo, oni sa moc netešia, si myslia, že si prídu oddychnúť, ale tak trošku, aby nezabudli, že existuje aj škola počas roka, tak... Ja som sa tam bola pozrieť v tej detskej liečebni, priznám sa, bolo to také milé, lebo tie sestričky tam mali takú nástenku a tam mali napísané, že Marienka nemôže broskyne, Jožko nemôže tvrdý syr, Mirku v noci bolieva brúško. Takže toto tam všetko mali takto vypísané. A tiež mi hovorila aj tá pani hlavná detská sestra, že práve tam došiel tiež nejaký chlapec s veľmi ťažkým stavom atopického ekzému, už nemohol takmer chodiť, takže ho tam teda dávali dohromady a po pár dňoch teda už začal chodiť. Takže to je teda to také úžasné, smutné. Fakt je to smutné, ale je to vlastne zároveň zázrak v tom nešťastí, že ako ten organizmus vlastne vplýva na organizmus. No a u detí je vlastne špecifické to, že nemôžu mať napríklad každý deň ten syrovodíkový kúpel, pretože sa im vyvíjajú obličky a vlastne všetky orgány ľudského tela. Čiže oni napríklad do 12 rokov nemôžu mať ani tie doplnkové čiastočné procedúry. Je to vlastne veľmi sledované, však detičky máme v takom sprísnenom režime, že ich kontrolujeme vlastne každý deň, či je všetko v poriadku. No a je tam potom vlastne kombinácia tých kúpeľov. Hypermanganový kúpeľ, oni to aj poznajú už vlastne z domácej liečby, takže oni sa aj veľmi tešia, že tá voda je v tom prípade taká fialová, tak sa vytešujú, že sú vlastne v takej fialovej vode. A ďalej je tam vlastne perličkový kúpeľ a vlastne v tie dni, keď nemajú sírny kúpeľ, tak je tam potom ešte aj otrubový taký doplnkový kúpeľ. Takže je tam taká kombinácia vzhľadom k ich celkovému zdravotnému stavu aj u detí. Takže všetko máme pod dohľadom, že na všetko. To poznám, ten hypermangan, keď sme liečili ovčiek jahne synovi. Takže to je taký vlastne vysušujúci. Áno, že? On je taký vysušujúci a taký upokojujúci a dezinfekčný. Tak antimikrobiálny, hej. A tiež sme sa rozprávali o tom, že niekedy chodia do tých vašich kúpeľov vlastne celé rodiny, lebo keďže ide aj o ochorenia, ktoré sú vlastne dedične podmienené, ako je ekzém, že sú rodiny exematikov, psoriatikov, že niekedy teda si to zariadia tak, aby tam prišli s tým dieťaťom, že pozme sa lieči aj mamina a lieči sa aj dieťa, aby to mohli byť spolu. My im to tak vysvetľujeme, keď prídu najmä prvýkrát, že je takáto možnosť a je to veľmi dobré, lebo vlastne má to aj taký výchovný efekt a vlastne celá tá rodina, keď trpí, lebo tie ochorenia sú často dedičné, keď trpí tou atopiou alebo psoriazou, tak vlastne už tomu dieťatku aj nastavia taký režim do života, že už to dieťa je vychovávané vlastne, že toto môžem, toto nemôžem, toto mi škodí, takúto potravinu vlastne nemôžem, papa, toto môžem, čiže majú tam, je to aj taký výchovný proces. Dobre, poďme ďalej. Efekt liečby u detí. Áno, vlastne ten liečebný efekt je tiež obdobný ako u dospelých, že odchádzajú zlepšení v 80% prípadov detičiek vo výrazne zlepšenom stave a vlastne to obdobie remisie je tak nastavené, že aby ten rok to dieťatko vydržalo v pohode, tak podobne ako u dospelých vlastne, že preto sa opakuje každý rok. Čo nesmieme zabudnúť povedať, vlastne, lebo už končíme, ešte si pozrieme nejaké slajdy s fotografiami tých detí, ako vyzerali teda pred a po. Veľmi rýchlo to prešlo. Chcem ešte, aby sme odpremietali, okrem tejto prezentácie, také fotografie, ktoré sme urobili u vás v Smrdákoch a k ním si možno ešte niečo povieme. Ale aby sme nezabudli spomenúť takú vec, ja som sa vás pýtala, že či tie 4 týždne vydržia, že tí ľudia tam byť. Existuje teraz taká novinka, že intenzívny dermas program pre zaneprázdnených. Áno. A to je práve pre tých ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť byť taký dlhý čas u vás v kúpeľoch. Áno, bol vlastne nastavený tento program. Môžete začať premietať tie fotografie. Áno, vlastne, že v skrátenej dobe
aby bolo čo najlepšie to obdobie tej remisie, o ktorej sme sa rozprávali, tak pre tých zaneprázdnených bol nastavený vlastne tento kombinovaný intenzívny program a mal som to niekde napísané v tých papieroch, ale určite to tam niekde máte, Bianka, že čo to vlastne obsahuje. Obnáša. Myslím, že to bolo v tej Pravde, vo vašom článku. Hej. Bolo to v mojom článku, tak ja vám to dám. Áno, vlastne tam je vlastne, myslím, že áno, tu máme vlastne ten intenzívny program, to je teraz vlastne novinka v Smrdákoch a ten pobyt vlastne obsahuje pre dospelých 10-dňovú intenzívnu liečbu s prenocovaním. Čiže 10 dní tam musím byť? Áno, fyzicky ubytovaná po 5 procedúr denne a následne vlastne môžeme dochádzať 10 krát na ambulantnú liečbu, ktorá tiež obsahuje vlastne 3 procedúry denne. No a sám si vlastne pacient v priebehu 6 týždňov určí, počas ktorých môže do kúpeľov pricestovať, čiže vlastne on si určuje tie dni. No a efekt liečby bol vlastne týmto programom čo najbližšie stanovený tento počet dní k tým 28. poisteneckým dňom. No a je tento individuálny program aj intenzívny derma program aj pre deti. Tamto je vlastne definované tak, že obsahuje 10-dňovú intenzívnu liečbu s prenocovaniami po 3 procedúry denne, pričom 10 dní trvajúca ambulantná kúpeľná liečba obsahuje 1 procedúru za deň. No a všetky informácie nájdete buď na našej stránke, alebo kľudne, keď mi napíšete na môj Instagram, tak vám vieme poskytnúť a zároveň máme aj vlastne telefonický kontakt priamo na rezervačné oddelenie spoločnosti Ensana. Áno, čiže podmienkou je zostať tých 10 dní, plných 10 dní za sebou, ale potom si už môžem nastaviť to ako keby dochádzanie. A keby som potrebovala nejakú sobotu, nedeľu tiež prespať, tak ešte mám aj zvýhodnené to ubytovanie. Áno. Takže sobotu, nedeľu sú potom vodoliečebné procedúry. To bahno je také pekné, veľmi fotogenické. To vaše bahno a toto je vlastne ako si ho čapuje. Áno, viem, že v Piešťanoch to nazývajú škopíky, tie nádoby, do ktorých to dávajú, privážajú k tým pacientom. Neviem, ako u vás. Myslím, že škopky, hej. Hej, prvýkrát, keď som to počul, tak som sa zasmiel, lebo som vlastne bol fascinovaný tým procesom tej ťažby toho bahna. Áno, tu je náš pán bahniar. A taká pikoška, chodíte aj vy, lekári, niekedy si takto oddychnúť do tej balneoterapie a vyskúšať si to vlastne, aby ste vedeli, že o čom hovoríte s tým pacientom? Vlastne my sme pri vstupnej, pri prichádzaní do zamestnania aj boli povinní absolvovať niektoré tie procedúry, aby sme vedeli, aký je to záber, a teda je to záber na organizmus. Čo máte najradšej? Priznajte sa. No, našu vodu. Kupkanie vo vode? Áno. V tom kúpeli. Áno. Toto je niekedy naozaj v tom úvode ťažké vydržať, to bahno, teda, keď je také horúce. A potom po týchto procedúrach je ešte dôležité zabaliť sa do plachty, do deky, nielen po tejto bahenej, ale aj po kúpeli a chvíľku tak oddychovať. Aký to má význam? To majú tiež tendenciu ľudia ujsť. Na tú relaxáciu organizmu, aby pacient neišiel priamo vlastne z tej horúčavy, z toho horúceho kúpeľného domu von, najmä vlastne aj počas zmeny počasia, lebo mohol by ako skolabovať tou reakciou tej síry. Áno. Takým spôsobom, hej. Áno. A sme v kúpeloch, takže človek by mal vlastne aj tak spomaliť. Mal by si to uvedomiť. A preto vlastne je nastavený ten počet dní na to, aby tie procedúry boli skombinované s tou psychohygienou a s tým oddychom. Lebo pacient je vyslovene unavený po tých procedúrách, že sami pacienti to pocítia potom týždni tú kúpeľnú reakciu, že niečo sa s ich organizmom deje. Takže je to tak nastavené, aby to bolo bezpečné pre organizmus. Vlastne takže náš čas sa pomaly naplnil, lebo nemáme skončiť hneď o celej hodine. Výbor, lebo sa nám dobre rozprávalo spolu. Takže ja ešte raz zopakujem, že rozprávali sme sa s pánom doktorom Michalom Scheibenreifom, ktorý pracuje v Smrdákoch, v kúpeľoch Smrdáky a o vplyve syrovodíka na našu pokožku. A nasleduje prednáška, ktorá sa bude venovať problematike hojenia kože. Ďakujem veľmi pekne, že si to s nami zvládli a vydržali. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a vydržali. Hej, a ďakujem, Bianka, za veľmi... Ďakujem.